A vidíte, že sme naživo? Je jasné, sme tam. Čaute, OK. čaute. Čaute. Na, Nazdar. Takže dnes máme pripravené tri témy. Zhmotňovanie myšlienok, kto som a prečo som tu, a tretia je meditácie. A dohodli sme sa, že začneme druhou témou, kto som a prečo som tu. Takže kto chce začať? Kto má k tomu čo povedať? Ja myslím, že máme k tomu čo povedať asi všetci, ale tak už keď som začal, tak teda začnem. A kto som je dosť taká komplikovaná otázka, keď sa to zoberá, lebo to som je veľa uhlov pohľadu a keď berem ako sám seba, tak som človek, ktorý sa venuje pomoci druhým ako zdravoťák, potom zároveň som aj ten, ktorý pomáha ľuďom vyladiť ich jedálniček, ale potom z druhej stránky som aj nejak ten brat, som syn a také tie všetky ďalšie ostatné veci, čo sa toho týka. Takže to by bolo asi na toho, kto všetko som. Som rodina možno pre veľa ľudí, tak to som známy teraz. Momentálne som nejaký ten z evolúcie vedomia, ktorý tu vysiela spolu s ďalšími kolegami. To v skutočnosti som je asi také, že koľko ľudí ma pozná, toľko je verzií, kto vlastne som. Takže ak mám 300 ľudí pozná, tak je 300 rôznych druhov mňa. A v danej chvíli asi úplne jedno, čo si myslím ja o sebe, kto som, lebo aj tak si každý urobí svoju verziu a na to aj narážam, že skôr či neskôr prídete na to, kto som. A prečo som tu? Hlavne ma to veľmi obohacuje, tieto naše rozhovory medzi nami a že vám ich takto môžeme ďalej zdieľať a poskytovať. Ale som tu aj hlavne z osobných dôvodov moje. Neviem, či to nazvať zrovna ego, ale tak rastiem pri tom, no a tak určite mi toto všetko pomáha k tomu stať sa lepšou verziou samého seba a byť lepší ako včera. Lebo to je aj takéto moje moto, robiť veci inak, robiť ich lepšie ako včera. A k tomu asi aj viaže, prečo som tu. Robiť veci lepšie, ako som ich robil včera. Preto každý deň sa snažím pracovať na sebe a preto som aj na tomto fóre a učím sa veci od vás všetkých, aj od mojich kolegov, s ktorými vysielam, takže ďakujem vám za toto. A vieš aj povedať z duchovného hľadiska, kto si a prečo si tu? Z duchovného hľadiska. Z duchovného hľadiska, keď bereme to spirituálna osoba, tak by som povedal, kto som. No. Som nejaký ten človek, možno z duchovného hľadiska. Neviem, ak by si možno konkretizoval tú otázku tak trošku, lebo neviem, čo presne, čo mám predtým ako odpovedať. Tak tá otázka bola, myslím, taká všeobecná, že kto som a prečo som tu, akože možno prečo sme tu všetci na tejto zemi. Možno taká filozofická otázka. Aj. V skutočnosti neviem, prečo sme tu všetci. Na to možno časom prídem. Kto som sa snažím prísť na to každý jeden deň, kto som z tej možno duchovnej stránky a hľadať sám sebe odpovede a pracovať na sebe aj týmto smerom, kto som. Netrúfam si totiž povedať, kto som, lebo ako som povedal, každý, kto ma pozná možno z iného hľadiska a preto je, kto som, to z také všeobecného nepovedať, z toho nejakého takého spirituálneho alebo duchovného hľadiska. Neviem, no. Toľko asi z mojej strany k tomu, čo dokázal. OK, kto chce ísť ďalší? Nie všetci naraz. Nikto nevie, kto je. to by ste sa ostali na chate. No dobre, tak to nejdeme naťahovať. Kto som? No, myslím, že to je vec, prečo som tu zároveň. Tak nejak zistiť, kto som v skutočnosti. Myslím, že je to celkom umenie zistiť. Zistiť tú skutočnú pravdu, kým naozaj sme. A neviem, ako... Ja nerad o sebe hovorím, neviem, čo mám povedať, no. Tak tiež som tu akože nejaký brat, nejaký syn a tak ďalej. No a prečo som tu? Ťažko povedať. Ako povedal asi Janči, to je vec, ktorú
človek zistí postupom času a zisťuje to na základe tých situácií a skúseností, čo prežil. A čím z toho človek zažije, tým je k tomu tak nejak bližšie, že sa tak viac spoznáva. Neviem, to asi tak všetko, čo by som povedal. OK. Ideš, Anči, alebo? O tom, kto je. Anči, ty vieš, kto si? Tak, z pohľadu takéhoto vonkajšieho študent, neviem, ktorý si momentálne trošku cestuje, poznáva seba a okolie, presne ako vlastne vy. Snažím sa nájsť v sebe, čo som, kto som. A tiež neviem vlastne, len som myslela tak. Zoberte, Je to ťažké sa vyjadriť, kto som, čo no, som. si zober, aká jednoduchá otázka a všetkých nás to zaskočilo. No, je to ťažko povedať. Kto som a prečo som tu? Ale v podstate, ako som povedala, som študent biznisu a manažmentu marketingu, ale lebo si myslím, že peniaze zmenili tento svet na horšie miesto, tak peniaze ho môžu zase ovplyvniť, aby šiel lepším smerom. Zase ho môžu skrášliť, lebo ovplyvňujú v dnešnej dobe veľa a myslím, že aj preto som tu. Aj na tomto svete, aby som ho zrobila krajším miestom, aby som použila všetky svoje schopnosti a niečo zmenila. A preto som aj vlastne v tejto skupine a práve teraz v tejto škôlke, aby som sa niečo nové naučila, aby som objavila seba, aj svoje schopnosti a hlavne zlepšila svoju schopnosť komunikovať, lebo to bude potrebné asi veľa. A z takéhoto duchovného hľadiska, neviem, niektorí mi hovoria, že som indigová duša, ale moc tom neviem. Nenašla som sa ešte v tom. A celkovo netuším. Takéto zhrnutie vôbec. Ale viem, že som tu na to, aby som zlepšila ten svet čo najviac, ako čo bude v mojich silách. Tak to je pekné, všetci sa hľadáte. Dúfam, že sa nájdete jedného dňa. Si sa už našiel? Ja, možno hej. Ešte k tým peniazom, čo si hovorila, taká odbočka, že peniaze sú zlo, alebo že peniaze robia tento svet zlým. To nie je pravda, pretože ľudia robia tento svet taký, aký je. Peniaze za to nemôžu. Môže za to vzťah ľudí k peniazom. Len taká odbočka. Ale v podstate, neviem, presne vzťah ľudí k peniazom a celkovo, že všetkým ide len o tie peniaze, tak a všetci chcú len tie peniaze a kvôli peniazom robia hrozné veci pre tento svet, pre ľudí a... Áno, ale robia to ľudia, nie tie peniaze. No ja som nepovedala, že práve tie peniaze sú, ale hovorím, že to je jeden z tých nástrojov, ktorý tento svet a zase to môže byť nástroj, ktorý ho zlepší. Jasné, toto je dobrá téma zase na budúce, peniaze a peniaze. Dobre, tak poviem, kto som ja, teda čo si myslím, že kto som. Bol som programátor, možno ešte aj som, viem programovať v tomto fyzickom svete. Potom som, povedzme, že učiteľ programovania, rozhodol som sa, že budem učiť ľudí to, čo ja viem, čo som sa naučil. A tento rok som prežil aj svoje duchovné prebudenie. Som zažil obrovský šok. Zažil som bezpodmienečnú lásku, čo som predtým takú lásku nikdy v živote nezažil. A to ma zmenilo. A tiež sa proste zmenil môj vzťah úplne k životu, k svetu,
k ľuďom, k zvieratám, prírode, úplne k všetkému. A z takéhoto duchovného hľadiska viem, že nie som toto telo. Aj krišňáci to hovoria, krišňácké učenie, že ty nie si toto telo. Ty si nejaká duša a duša je večná a duša nezomiera. Zomre iba toto telo a duša ide po smrti ďalej. Neviem kam, lebo ja nepamätám si, čo bolo pred narodením a neviem, čo je po smrti. Nemám s tým osobnú skúsenosť, takže neviem povedať. Sú ľudia, ktorí zažili klinickú smrť a videli nejaký ten tunel alebo také niečo. Takže dá sa o tom tiež naštudovať, kto sme, čo sme. Ja ti ešte môžem skočiť do reči, on tak pomimo, ak hovoríš o tej klinickej smrti, tak ja som asi tak 2 roky dozadu zažil mimočelový zážitok. Pokračujem. Tým má teraz tiež veľa ľudí skúseností, astrálne cestovanie a podobne. Sny sú mimochodom tiež taká malá smrť. Keď je človek v sne, keď sa mu sníva, tak je akože mimo tela. Nemá tam taký odpor, ako má, že je vlastne bez ega v tom sne. Dokáže v tom sne robiť úplne všetko, hocičo, na čo si pomyslí. No, a čo si myslím, že som, alebo budem, možno niekedy, tak možno duchovný učiteľ, keď sa naučím ešte viac vecí, pretože naozaj život ako taký je fascinujúci pre mňa a učiť ma baví. Baví ma učiť čokoľvek, čo viem, takže baví ma aj študovať a na druhej strane ma baví učiť. Takže ja už som aj zistil asi, čo je moje životné poslanie. Chcem sa učiť a chcem učiť ostatných. Takže takto som sa ja našiel. A tiež je to fajn, aby sa našli tak ostatní, aby našli to, čo ich baví a aby sa tomu venovali, aby sa v tom zlepšovali a určite ich to postupom času aj uživí. Proste človek, keď bude robiť to, čo ho baví, tak ľuďom sa to bude páčiť a je veľká šanca, že z toho bude živobytie. Jak ešte môžem odnájsť pravda, že to, čo nás baví a zároveň nás to môže uživiť. Ja napríklad mám to šťastie, že robím vlastne to, čo ma baví, ale necharakterizoval by som, že zrovna to som, lebo ako si aj spomínal, že tí buddhisti hovoria, že vlastne nie som ruka, aj keď ju mám, nie som hlava, aj keď ju mám, tak takisto si myslím, že nie som vlastne tá práca, ktorá ma síce aj baví, ale nie som ona. Takže necharakterizoval by som sa práve týmto, že tým som, ale tak to je moje videnie sveta, môj názor. Takže asi toľko ešte k tomu. Ale možno prečo som tu, ani nie tak ako ja, ale asi celý svet, že prečo sme tu, ja myslím, že máme takú možnosť, alebo chuť, ak to chce každý, spraviť tento svet lepším miestom. A už je na nás, či to chceme urobiť, alebo si nájdeme nejaké iné naše myslenie, prečo sme tu. Ja myslím, že každý, keby chcel, tak to dokáže a už je len potom na nás, že či je to aj tá jeho myšlienka, prečo je on tu. Ja verím, že to dokážem. Za seba v mojom svete teda. No, je to pravda, že každý si môže nájsť ten svoj zmysel života. Každý môže mať iný zmysel života, alebo môže mať ľudia aj spoločný zmysel života. Napríklad to zlepšovanie sveta. Áno. A ešte Anči spomínala tie indigové duše, indigové deti. Tak je dosť možné, že teraz je tých indigových detí narodených dosť. Už aj vlastne vyrastených. A ja si to všímam, že tí mladší ľudia sú iní. Sú aj iní možno ako ja, alebo iní ako tí starší. A je to fakt vidieť. Tá zmena, indigové deti, niečo na tom bude určite. Určite, ak spomínam, že niečo na tom bude a verím skôr tomu ešte, že určite aj tie deti boli aj predtým, možno len sa tomu až tak nevenovala tá pozornosť, lebo však bol tu systém, ktorý tu bol a nedovoloval niektoré veci a teraz je to také voľnejšie, možno aj práve preto je to teraz tak viac vidno. Tej formy našej duše, alebo ako by som to nazval.
Možno, hej, no. Hovorí sa, že teraz je narodených ešte viac, tak na svete je ešte viac tých indigových detí. Tak dúfajme, že ich bude čoraz viac. Takže, no. Prečo si myslíte, že ako je ich teraz ako si viac? Čo si myslíte, že sa okolo nás v tejto chvíli deje, že... Lebo to je akože všeobecne známe, že takýchto ľudí pribúda na Zemi. Čo myslíte, aký to má dôvod? V podstate celkovo pribúda v prvom rade a v druhom si myslím, že viac sa prebudzame, viac zapisujeme do toho podvedomia tú vyššiu to vyššie vnímanie takýchto vecí, tých duchovnejších, viac sa zameriavame na spirituálno, než na materiálno. A vlastne, podľa mňa o tom sú aj tie indigové duše. Viac vnímajú ten svet úplne z inej roviny pohľadu. Neviem, poznám jedno dievčatko, indigovú dušu, a bol o nej príbeh. Neviem to s určitosťou na 100%, lebo veľmi sa skrývajú tieto duše a tieto deti, boja sa o ne, ale bola vo výskumnom centre, kde 24 hodín pred ňou a 24 hodín po nej púšťali do miestnosti ľudí. A medzi tým tam nechali vojsť ju a spýtali sa jej, kto bol v tej miestnosti a kto v tej miestnosti bude. Ona ich hneď upozornila, že čas proste neexistuje. Mala, neviem, nejakých 6 až 9 rokov, teraz neviem presné číslo. A hneď z fleku porozprávala, kto všetko tam bol, aj aké bytosti tam boli, ktoré nevideli, myslím, že aj aury a ich problémy, všetko povedala o nich, čo ani nechápali, ktorí tam už boli a ktorí tam boli ešte aj 24 hodín po nej. Že ten vedec, ktorý tam bol príliš používal svoju pravú hemisféru a neveril tomu, tak ju pustili k nemu a že vraj mu ukázala jeho 2 autonehody, kde skoro zomrel, a ukázala mu aj tie bytosti, ktoré ho tam zachránili, čo všetko sa okolo neho dialo, čo on nemohol vidieť. A zmenilo ho to jeho život, jeho vnímanie tak, že 3 dni nepovedal ani slovo. A následne už nikdy nebol taký, aký bol. Wow. Tak... Mm-hmm. A fakt, tieto indigové duše sú stovky príbehov, aké sú neskutočné, úžasné, ako vedia ovplyvniť ľudí okolo seba, ako kompletne ináč vnímajú túto realitu, tento svet. Myšlienky vidia iné veci. A je to úžasné a myslím, že sa rodia práve preto, že viac si aj my starší uvedomujeme, ako to začína fungovať, ako to funguje. Ale dnes som mala zaujímavý rozhovor s mojím spolubývajúcim a presne som ma pýtal, že prečo nikto nevie o týchto schopnostiach, prečo nikto nevie, že ľudia sú schopní týchto vecí, že máme nesmierne schopnosti, že dokážeme nesmierne veci. Prečo to niekto neukáže, nezvolá nejakú konferenciu, tlačovku, alebo nech tam dajú vecto a všetko a ukážu, že čoho sú ľudia schopní. Že ľudia sú schopní mysľou teleportovať veci, ohnúť veci, premiesniť, že sú schopní zmeniť si farbu svojich očí, dĺžku vlasov. Máte nápad, prečo to neurobiť? Ja si myslím, že takýchto výskumov a všeobecných znalostí o týchto témach je ich dosť. Myslím, že je ich dosť, ale ako ľudia v mase podľa mňa nie sú na to ešte pripravení, lebo ten, ktorý na to pripravený je, ten sa k tomu zaručene dostane. Presne tak. Proste to tak funguje a myslím si, že to je jediný dôvod, prečo sa o tom všeobecne nevie. O týchto veciach. Pretože ľudí to ešte tak nepriťahuje, ešte ich zaujíma. Mm-hmm. Naši ľudí sú práve rozumovo založení a ani to nedokážu prijať. Im to môžeš aj dať na zlatej tácke, ale proste tomu nebudú veriť. Presne tak. Nemajú šancu to pochopiť, nemajú proste na to kapacitu.
Ja súhlasím, ako sa aj spomínalo, že žijeme v nejakom Matrixe a tí ľudia ešte, ktorí nie sú na to pripravení, tak sú ochotní chrániť ten svoj Matrix a ten tvoj svet. A jednoducho, asi aj preto to ešte nevedia, lebo to ani nechcú vedieť a boja sa toho, čo by sa stalo, keby toto všetko zrazu vyšlo na povrch, že vieme si zmeniť farbu očí, vlasy a dokážeme obrovské veci. Tak by tu nastal asi obrovský boom, prevrat, ľudia by šaleli, ale to je len taká moja nejaká domienka. Ale proste nie sú ešte na to pripravení. Ešte nie je ten svet tak na tom, aby sme toto mohli naraz podať. Tak ako veľa vecí sa ešte zatajuje a ako vravel aj Maro, že keď budeme na to pripravení, alebo tí, čo sú na to pripravení, sa určite k tomu dostanú. Tí, ktorí nie sú na to pripravení, tak jednoducho ešte to nevidia. Alebo nechcú vidieť, alebo sa na to nesústredujú. Jedno. Presne to som vlastne povedala, že ešte svet nie je natoľko vyspelý a ľudia ešte nie sú schopní toto pochopiť, preto to ešte nevedia. Že tí, ktorí o tom vedia, boli na to pripravení a našli si tieto informácie, ale on proste so mnou hadal, že ak by niekto mal tieto schopnosti, ak by niekto bol schopný týchto vecí, tak by to chcel prezradiť ľuďom, chcel by osvietiť istým zmyslom tých ľudí a že on by to tiež rád videl, ak by to vedci dokázali, ale že takto by neverí, že to není dokázané, není to vedecky dokázané. Tak prečo by to... Však práve. Ja to tak... No, pokračuj. Že len keby sme, je nás tu nejakých 6 miliard plus minus hore dolu, ale keby sme naraz všetci teraz zistili, že kto sme a prečo sme tu, tak keby to bol obrovský posun, už len tá predstava, takže asi aj preto nemôžeme všetci naraz nejak zistiť. Ja ešte narazím na toho tvojho spolubývajúceho Anči. Je ešte vidno, že proste to je taký ten iný spôsob zmýšľania, že ako keby ten človek mal túžiť po tej pozornosti, že sa ukáže, ale on ešte asi nechápe, že práve ten človek je, pre ňo je tá pozornosť to posledné, čo chce. Že proste tí ľudia, čo aj dokážu tieto veci, o ktorých sme sa rozprávali, tak sú natoľko vyvinutí, že absolútne netúžia po niečom takom, čo by im priniesol sebecký úžitok a nejakú pozornosť a takéto veci. Tak... A celkovo tam je ešte strašne veľká sila, ktorá ide proti ním. Som aj vysvetľovala, koľko bolo vražd ľudí, vedcov, lekárov, ktorí hlásali tieto duchovné veci a zrazu sa z nenazdajky stratili alebo našli ich tela. A hlavne sa ma pýtalo, že prečo to vláda nechce, keď môže využiť tieto schopnosti. Na čo zase oni už využívajú tie schopnosti, ale nepovedia to normálnym ľuďom. Je veľa výskumných centier, ktoré využíva túto silu mysle. Dokážu sa napájať na rôznych ľudí, rôzne veci. Ale neukážu nám to, neukážu to ľuďom, lebo si uvedomia ten Matrix, že sme ovládaní. Už keď sme pri tej sile myšlienok, tak poďme na to zhmotňovanie. Je to takto pekne na to skočilo.